Môžem ešte? Nie, ešte asi daj, poď ešte. Nový! Našiel som ho cez internet na stránkach, kde sa mi ho podarilo vydražiť v Juhoafrickej republike. Vydražil som ho bez toho, že by som si vedel predstaviť, ako dostať ku mne do Stupavy. Tak najprv som ho vydražil, zaplatil a potom som rozmýšľal, ako dostať na Slovensko. Išlo to cez Anglicko, našiel som jedného človeka, ktorý bol veľmi ochotný. Povedal mi, že našiel jedného človeka v Afrike, ktorému treba poslať 400 libier a že on mi to dopraví do Anglicka, ale že treba mu poslať peniaze dopredu. No tak dobre, no tak nepošleme do Afriky dopredu peniaze, tak sme poslali a vážne auto došlo do mesiaca a pol došlo do Anglicka. Je tu taký detail, ja som chcel u toho auta, aby bolo čo najmenej elektroniky, čo najmenej. Je tu len tá najdôležitejšia elektrika a napríklad stierač mi otec vymyslel naručný pohon, aby mi to fungovalo. Samozrejme klaxon to má naručný pohon a vlastne hodili sme do toho kompresor, do toho auta. Nech tam toho paliva trošku tlačí viacej a nech je s tým viacej srandy. Tak čo urobiť auto, ktoré má 450 kg? No? Tak nahnem čo najväčší výkon. Aký má asi výkon? V tabuľkách uvádzajú medzi 120 a 140 koní by to malo mať s týmto superchargerom, s týmto kompresorom. Ja zomrem, čo ty pere?